Do mrazivého silvestrovského rána si privstali desiatky športuchtivých obyvateľov a cespolných do tradičného behu Žarnovickými mostmi. V podstate novinky neboli žiadne, viac menej pokračujeme v tej 7-ročnej tradícii, aká sa začala. A čo sa týka účastníkov, tak tento rok bolo 66, čo je o pár menej ako bolo v lani. V lani bol rekordný ročník čo do počtu účastníkov, no tento rok sa nakoniec ustálil na menšom počte, pretože aj vopred registrovaní účastníci nakoniec neprišli a niektorí, ako napríklad pán Kukla, prišiel tak neskoro, že sa nestihol registrovať a bežal bez štartovného čísla. Takže konečný počet tohto ročného behu sa ustálil na 63 bežcov, čo je o 21 menej ako v minulom roku. Bohužiaľ, musel som si nadbehnúť, lebo ja som utekal z domácich potrieb sem, aby som to stihol. Takže to mi trošku chýbalo na trati. No ale budiš, podarilo sa. Boli ste tu aj minulý rok? Nie, nebol som tu nikdy. Čo vás sem priviedlo dnes? Nejaký rapel ma chytil, tak som sa utekal domov pre zlieza. Žiaľ, našťastie respektíve som to stihol. Aj tento rok štandardnou trasou 1 kilometra prebehli všetci tromi mostmi, niektorými aj viackrát. Mnohí prišli ako stálice, iní úplne po prvýkrát. Ako sa ti bežalo? Dobre. Nebola ti zima? A vládal si? A s kým si prišiel? Takže ako tradične... S očkom. Ako sa vám bežalo so psíkom? No, dobre, rýchlo, až som ho práve musela až brzdiť. On by bol určite prvý, keby sme ho pustili. Takže aj on vám pomáhal v tom, aby ste bežali rýchlejšie? Áno, on taký je ťahač. A ako vás to napadlo, že ho zoberiete zo sebou a že mu dáte masku a teda aj sebe? A tak my sme už aj v lani boli tiež ako so psíkom. Tak a ja som za každú srandu, viete. Ja vždy vyrobím nejakú masku. Veď je Silvester, nech je sranda. Vy ste sem prišli bežať za klub dôchodcov? No, za denné centrum pre seniorov v Žarnovici a zúčastnili sme sa aj v lani, ale nie v takom počte ako dnes. Dnes nás je 10. A dohodli ste sa navzájom? Či ste prišli každý zvlášť? Sme sa v klube sme sa predvčerom dohodli, že si zabeháme, ale niektorí aj neboli dohodnutí a prišli. Ešte sme čakali jednu pani 90-ročnú, že príde, ale sa tá bola najstaršia členka, no ale nezúčastnila sa tak. Ale počasie nám prijalo, krásne sa bežalo, pekné je to. Aj tento rok všetkých v cieli čakali medaily, teplý čaj, perníky a pre najmladšieho, najstaršieho, prvého, najpočetnejšiu rodinu a najkrajšiu masku ocenenia od miestneho včelára a poslanca Jozefa Oslanca aj pohár včelieho medu. Na záver môžeme teda povedať, že aj tento 7. ročník silvestrovského behu v Žarnovici skončil úspešne a bez zranení.